Začíname vyhlasovať prvú 11 roka prvej triedy oblastného futbalového zväzu v Prešove. Ľubomír Kacvinský, Stanislav Pepich, Roman Jakubko, Martin Semančík, Julius Pošivák, Pavel Andrejčák. Nech sa páči. Dušan Vysočan, Stanislav Baňas, Rudolf Šesták. Pozývame Roberta Bartoša a Jana Vaška. V 11. roka na poste brankárskom Ján Sonták, obrancovia Štefan Uličný, Jaroslav Kacvinský, Roman Jakubko, Dušan Vysočan, Radovan Demko, Peter Slanina, Robert Olejar, Daniel Oleksa, Jaroslav Galko a Robert Bartoš. Ideme na mužov prvých štyroch, vrátane brankára, a tým sa stáva Janko Sonták, obranca Roman Jakubko, Anton Straka, Stanislav Štofmaník, Jozef Kostelník, Stano Baňas, Dušan Vysočan, Radovan Demko, Martin Kolivoška, Marek Chovan, Peter Marciňák, priatelia, rozhodcovský objav roka Gabriel Svat. Halaši nám tereminky, máme dosť z politiky, už neznáme kemu veriť, bo už máme stálo hovoriť. Privítajme prvého laureáta, brankára Miroslava Hudého. Určite zatlieskate aj Joškovi Taláškovi, Štefanovi Uličnému, Rado Demko, Martin Jaš, Vlado Chovan, Peter Hatala, Marek Chovan, Robert Bartoš, Peter Marciňák, Robert Olejar. V tejto chvíli by sme mali zatlieskať objavu roka medzi rozhodcami Marekovi Žolinskému. The blue, yes. After move we go, yes. After move we go. Until my Juliet. Dovolte mi predstaviť vám najlepšieho brankára za rok 2006 v prvej triede Miroslava Leška. V obrane je to David Majcher. Ďalším z obrancov, ktorí chránia Svetinu, je Martin Dolinský. Prvú štvoricu nám uzatvára ďalší obranca Marek Magda. Poďme teda na ďalších futbalistov. Defenzívny záložník. Je ním Marek Valenčín. A poďme na záložníkov. Martin Jaš. Stanislav Baňas. A my máme pred sebou poslednú štvoricu Dušan Vysočan. Ľubomír Saxa. Zostávajú nám už iba dve mená. Peter Marciňák. Marek Chovan. Človek, ktorého ste, alebo odborníci, vybrali za najrozhodcu za rok 2006. Jeho meno je Dušan Andrejko. Dámy a páni, Stanislav Jacko. My si predstavíme v tejto chvíli štvoricu obráncov. Rudolf Šesták, Ľubo Bodnár, Tono Straka, Vlado Zuzko. My sa však venujeme v tejto chvíli už vyhláseniu ďalšej štvorice, v tejto chvíli stredovej formácie. Stano Šalamón, Miloš Biščák, Matúš Partila, Vladovi Kopnickom. Ostávajú nám posty útočníci. Robo Olejar, Martin Hartl. Najlepším rozhodcom za rok 2007 oblastného futbalového združenia Prešov v prvej triede sa stal Dušan Andrejko. Brankárom 11 roka je Patrik Kochan. Zadným stopérom 11 roka 2008 je Miroslav Harčák.
predným stopérom Ľubo Kacvinský, Rišo Marcín, pravá obrana, Tomáš Varga, ľavá obrana. No a keďže z obrany sa posúva lopta cez zálohu, tak my si predstavme záložníkov. Matúš Partila, Kamil Zlatohlavý, Marian Lesník, Petra Vybírala. Ešte dvaja hráči, sú to útočníci. Martin Jaš, Mikuláš Kravec. Dámy a páni, ja pozvem sem k sebe najlepších rozhodcov 11 roka 2008 prvej triedy oblastného futbalového zväzu, pána Dušana Andrejka a Slavomíra Tála. Gumačky, do sucha, do vlaží, má najväčšiu mierku, vodičke na verku. Medzi brankára, ktorý bol vyhlásený za najlepšieho, sa stáva Patrik Kochan. V obrane teda chlapi, ktorí bránia Svetiňu, Matúš Kozák, Jozef Fedák, Martin Kryšalkovič, Dávid Sedlák. No a my sa spoločne pozrieme na najlepších záložníkov. Matúš Kočík, Lukáš Smolko, Peter Vybíral, Miroslav Mochňák, útočné hroty. Robert Olejar, Martin Jaš. Najlepším rozhodcom prvej triedy oblastného futbalového zväzu sa stal Peter Ziemba. Dlho neznali, kedy premenujú Jarovnice na jar, ale už teraz nám, že od 1. januára. Už to bude Juhoafrická republika pri Sabinu. V 11 roka ako brankár sa nachádza Peter Leško. Ja pozvem k tebe aj obrancov. Matúš Šašala, Robo Olejar, Martin Bača, Slava Gajdoša. Tak si predstavíme v tejto chvíli štvoricu záložníkov. Martin Lesník, Jaroslav Kacvinský, Vladislav Sudimák, Peter Leško. V tejto skvadri útočníkov, teda dvojice, sa dostal aj Peter Marciňák, Martin Jaš. No ja si pozvem sem k nám aj najlepšieho rozhodcu oblastného futbalového zväzu Petra Ziembu. Príjemný dobrý večer, milá futbalová rodina. Príjemný dobrý večer všetkým vám, ktorí ste si aj počas týchto našich sviatkov pohody našli čas a prišli sem do týchto nádherných, zrekonštruovaných priestorov, aby sme spoločne dnes napísali, priatelia, okrúhly 10. ročník tejto ankety, ktorú ste videli takto retrospektívne zrekapitulovanú. Počuli ste už teda mená hráčov, futbalistov, trénerov, počty hlasov, gólov, brankárov najlepších, rozhodcov najlepších a ja vám dnes ponúknem ďalšiu 11. Ja už teraz môžem povedať, že táto bude špecifická, pretože 10. ročník sa považuje za možno trošku okrúhly. A ja si už v tejto chvíli dovolím požiadať všetkých vás, aby sme aspoň jedným veľkým potleskom odmenili organizátorov tejto ankety, pretože 10 rokov v týchto ťažkých podmienkach organizovať túto anketu je ozaj náročné. Jožko Kríž je náš dnešný hostiteľ, 10 rokov hostí všetkých vás futbalistov oblastného futbalového zväzu a ja si myslím, že nie len jemu, ale celému kolektívu bude patriť tento potlesk. No a keď hovorím o tom, že tento ročník bude špecifický, možno bude špecifický pre vás, ktorí ste si už zvykli na niektoré mená, ktoré sa tu objavujú doslova už notoricky, tak budeme o nich hovoriť, predstavte si, aj v tomto ročníku. Budú to konkrétne dvaja futbalisti a jeden skvelý rozhodca. Ja si myslím, že aj od tých futbalistov, aj od toho rozhodcu by sa mohli učiť mnohí. Bez dlhých rečí, ale poďme na to, čo sme si pripravili z toho kultúrneho programu. Dnes to bude ozaj veľmi dobré, pretože v zákulisí zatiaľ ešte iba pozerám na furmanov, tí sú pripravení s častuškami, ktoré nás vždy veľmi dobre pobavili, ale pobaviť nás v tejto chvíli prichádza aj skupina Drišľák. Dobre sa bavte a ešte raz dobrý večer.
ostatní všetko len tľapkali. To znamená, že jedna ľudia ostatní hostia. Pali, aký som siedel na ich miestu, by som si takisto neznal odpovedať. A čom by si neznal? Lebo ty nemôžeš prísť tu také oslavy a ty serus ľudia. A ešte dva slova k tomu. Keď chceš, že ti každého zdravil, tak ty musíš tu Prešove, prídem tu, trútim jedno slovko a oni mi ho vratia. A ty znáš tak trútiť slovko, že oni si ho vratia. Pali, chceš vidieť, jak sa zdraví, že by každý znal odpovedať? Chcem vidieť, čuť, čuť. Dneska môžem ja? Šimon, teraz. No, Šimon. Ahoj! Ešte sa musíš veľa o mne učiť. Ahoj. Raz som to čul, ak treba poďakovať. Hej, áno, Jožko Krišták sedel do pleci. Vidieš, chlop, ale zabudol, musel klovani čuľať. Ešte už starší chlop, to už nemá tak, ale Maťo je charakter, nie? To mladý. A čo gledal? Ja som mi splnil sen konečne, ale som futbalista. Ja som futbalista? No a tak som dal 3 a kázal, že sa mám cítiť jak doma, takže... No, až tak si povedal, že sa máš cítiť. Ja som prešiel jak doma, mám aj papuče. A
zobral som aj sekne, neviem, či nebudem mu sekať jak Andrejko. Neriskujem. Lebo mne nič nemusel utorať. Tebe nič? Mne jedno, či v Prešove, či doma, ja sa všade tak cítim. Ale ja čekaj do soboty, tak sa okúpeš, sa nebudeš cítiť, to ja. Teraz sa okúpem, to ešte mi výborne lepí pod pazuchami. Ja vám celé leto chytám v karčme muchy, tak som dobrý, ne? Prídeme tu do Černého Orla, okúpete. Dobre, že nikto ho nekúpe, že ne takého stane spravodlivý, ale tak načo si kazal, že nebudeš nič, to futbalisti že mám vybavené. S kým si bol? Keď z nich to nič neznám. S kým? Ale ja som nestihol. Ešte nie, ale Duga si stihol. Seba obraniť. Ja som elektrikár, nekladem odpor. Ja by som nechcel byť športovec, na vodu budem piť. Nemáte. Bystrici celkom inako. Čo to piju, vodu? Páli, sajde tu, ja som ministroval, ja viem, jak na to. Počkaj, oni futbalistovali a ty si ministroval ako ministrant? Áno, náš pán farál tak. Pán s vami a sme spievali všetko.